Východné Slovensko zasiahlo zemetrasenie. Najhoršia situácia nastala v okrese Vranov nad Topľou. Zemetrasenie na východe SR podľa očitých svedkov trvalo niekoľko sekúnd. Podľa predbežných záverov Ústavu vied o Zemi má sa o magnitúdu medzi 4,8 a 5,1. Obyvatelia východného a stredného Slovenska pocítili otrasy, ktoré trvali niekoľko sekúnd. Informovali o tom aj redakciu Aktualít. Niekoľko ľudí dostalo oznámenie, že zemetrasenie malo magnitúdu 4,3. Iné odhady uvádzajú 4,5 alebo viac. Podľa prvých manuálne spracovaných údajov sa ukazuje magnitúdo medzi 4,8 až 5,1. Ďalej analyzujeme dáta, vyjadril sa Ústav vied o Zemi Slovenskej akadémie vied. Ľudí upozornil, že pri takej intenzite otrasov budú určite dotrasy. Aj tie môžu byť pocítené. Ústavu vied o Zemi sa neskôr upresnil údaje, že lokálne magnitúdo bolo 4,9 a epicentrum 49,076 n, 21,759 e. Hypocentrálna hĺbka bola 17,8 km. Epicentrum zemetrasenia bolo pravdepodobne na území našej obce, predpokladá starosta obce Kvakovce Radovan Kapraľ. Pre aktuality.sk povedal, že zemetrasenie v Kvakovciach bolo aj v roku 1885. Pozrite si, ako starosta obce, ktorú zemetrasenie zasiahlo najviac, opísal škody. Vibrácie boli také silné, že vytrhli jachtu Bohemia zo Suchého doku až po Domašu, pričom vozne boli zaistené 4-koľajovými brzdami a pretrhnutými oceľovými lankami. Loď voľne plávala po Domaši, v spolupráci s hasičmi sme ju priviezli do prístavu a zmapovali sme, či nedošlo k poškodeniu dna. Mapovali sme škody v obci, ľudia hlásili popraskané múry, rozbité sklá a poškodenia kostolov. Išli sme do terénu, nevylučujeme, že sa niečo podobné môže zopakovať, povedal starosta. Loď Domaša sa vracia do prístavu. Pracovníci Slovenského vodohospodárskeho podniku vykonávajú živú vizuálnu kontrolu priehrady Veľká Domaša. V súvislosti so zemetrasením, ktorého epicentrum bolo na vodnej hladine Veľkej Domaše, hlásime, že automatický varovný a vyrozumievací systém, ktorý je súčasťou priehrady a je na takéto situácie určený, nezaznamenal žiadne poškodenie priehrady, informovalo. Marián Bocák, hovorca Slovenskej vodárenskej spoločnosti, doplnil, že v dopoludňajších hodinách vykonajú kontrolné merania pomocou sondy osadenej na priehradnom telese.